A na túto tému nám prišiel povedať bližšie vzácny host, pán Vojtko, sa páči. Dobrý deň. Zdravím vás. Dobrý deň, chlapci, dievčatá, chlapci. Pred vami boli troška nižšie ročníky. S nimi som dosť dlho bojoval, lebo sa troška prekrikovali. Dúfam, že vy nie. Či? No dobre, zistili sme sa tu z jedného dôvodu. Dneska je aký deň? Povedzte mi. Piatok, dobre, to je jedna z vecí. A ďalší? Deň zdravej výživy, áno. Povedzte mi, kto, niekto, niečo vie, čo znamená zdravá výživa? Ja. No povedz. Čo to znamená? Keď jeme ovocie a jeme tosty. Hej, dobre. Ešte niekto? Povedzte mi. Čo to je zdravá výživa? Povedzte. No aj zeleninové šalaty, je to jedna z vecí, že áno, aj zeleninové šalaty. Čo ešte? Povedz mi. Áno, áno, presne tak. Áno, je to vlastne celodenná strava, dá sa povedať celodenná strava, alebo môže to byť týždňová strava, vlastne strava na celý život, na celý rok rozrataná. A treba ho mať rozratanú aj na tie pomery, ako povedala slečna. Čo sa týka zdravej výživy, volám sa, ešte raz sa chcem predstaviť, volám sa Ján Hodoň, hej. Bol som dieťa ako vy, mal som detstvo, aké som mal. Vtedy nebola taká doba, aby nám niekto vlastne povedal, že sa stravuje tak alebo tak. Ja si priznám, stravoval som sa nie moc dobre, pohybovo som bol veľmi zdatne na tom, ale čo sa týka stravy, bolo to naozaj veľmi zle. Jedol som veľa sladkých vecí, dosť málo, ako aj ovocia sa jedlo dosť, ale nie v takom pomere k sladkým veciam. Pohybu som mal tiež dosť, ale ako hovorím, toho sladkého a tých nezdravých vecí bolo strašne moc. Aspoň ja som to tak, teraz keď sa tomu spätne vrácam, tak aspoň ja som to tak vnímal. Detstvo som prežil, dá sa povedať, vo Varine, asi ma všetci poznáte, z videnia už ste ma stretli. Chodil som do školy tak ako vy, s tým, že som mal stále od malička problém s tou obezitou. Chodil som aj na určité liečenia, čo sa týka obezity. A neviem, už v dnešnej dobe to myslím, že už ani nefunguje také liečenia, trvalo to vždy 2 mesiace. Tam nás zobrali do nejakej liečebne, bol som aj na Sliači, bol som s Kalitom, to už je asi zatvorené. Tam nás vlastne stravovali celé 2 mesiace, hýbali sme sa, učili sme sa. Na takýto liečeniach som bol 3-krát. A myslím, že to malo úspech taký iba dočasný. Vždy som to nabral nazad. Hej, tak preto chodím aj takto, akože si ma pozvali, pani učitelia, aby som ľuďom vlastne povedal, vlastne vám, deťom, že nie je to dobré, je to vždy iba dočasné. Keď aj tieto liečenia som absolvoval, proste som nebol tak nadstavený, alebo som nebol tak naučený stravovať sa tak stále. Tak vždy som pribral nazad tie kilogramy. Pubertu, to už je prakticky asi váš vek, som prežil s tým, že som mal vždy nadváhu. Páčili sa mi aj troška dievčatá, ale nikdy som nemal na nich nejaký dosah, lebo vlastne bol som tlstý a žiadne ma nechcelo. Takže aj to je jeden taký problém tej tučnoty, keď ste v detstve tlstejší, tak vlastne tí dievčatá, v mojom prípade, hej, môže to byť opačne aj tí dievčence na chlapcov, nikto si vás nevšíma, bol tam aj výsmech, viem, že to teraz je taký, nechcem povedať trend, ale veľa detičiek sa vysmieva tým troška tlstejším, to by ste nemali robiť. Chcel by som vás z toho vystrihať, lebo naozaj tí deti to ťažko prežívajú. Skôr by som im tak troška pomohol alebo povzbudil ich, aby sa vrátili na tú správnu váhu a aby sa schudlo. Dobre. Rodina. Mám 2 dcérky. Jednu mám už väčšiu, jednu mám menšiu. Mám manželku tu z Tepličky.
Takže rodinu som si založil vlastne pred... Vlastne v puberte sa mi... Ešte toto som chcel povedať, pardon. V puberte sa mi podarilo schudnúť. Vlastne tých 14, 15, 16 som mal nejakých 140 kg. Podarilo sa mi schudnúť na nejakých 80. To sme išli na... Potom som išiel na vojenskú základnú službu. Neviem, či viete niekto, čo je vojenská základná služba. To už asi vy neviete. Vaši rodičia to budú vedieť. Kedy sa chodilo na základnú vojenskú službu, ja som bol na rok. Takže tam sa mi podarilo schudnúť na nejakých 80 kg. Po tej vojenskej základnej službe som znova zlenivel. Našiel som si prácu a znova som začal priberať. Postupne to tak vychádzalo, ročne nejakých 20 kg. Dopracoval som sa až do váhy 300. A to vám chcem povedať, že to už bol celkom veľký masaker. Či tu máme aj nejakú takú fotku. To už bol celkom veľký masaker, lebo už som sa nevedel ani hýbať, ani proste tie základné potreby. Veľký problém bol aj s hygienickými vecami, lebo taká váha a také telo už má fakt veľký problém sa ovládať. Takže tomuto by som vás chcel všetkému vystrihať, lebo ja som si to prežil. Čo sa týka extrémnych premien, myslím, že viete, čo to je. Viete, poznáte túto reláciu? Neviem, poznáte túto reláciu? Teraz prebieha nejaké časti. Ja som účinkoval teraz v časti, dvoch častiach. Mal som na starosti toho Ľubka zo Žiliny. Toho som mal nejakých 6-7 mesiacov na starosti. Bol som ako pomocný trenér u pána Molnára. Ten si ma vybral. A tu Jessiku som mal nejaké 3-4 mesiace na starosti. Oni sa vlastne u mňa spoznali. Neviem, či ste spoznali aj prostredie, čo sa natáčalo, tak bolo to tu zblízka. Bol tam Mojš, bol tam Varín veľa. Aj, neviem, či ste videli to točenie tých slamených kotúčov. To bolo vlastne na Teplickom poli vedľa Kie. Takže využíval som dosť prostredie, čo sa týka okolia. Títo extrémne premeny mi dali strašne moc. Vlastne v týchto extrémnych premenách som zistil jednu vec, že ľudia s takou obezitou, to už si dovolím tvrdiť, že je taká morbidná obezita, čo som mal ja, vlastne nie, že ich nechápe, ale ten človek, sa nežije do kože toho človeka, alebo čo to neprežil, respektíve tak... Nedokáže mi povedať, alebo ja mu neuverím proste to, on mi povie schudni, nejedz, ale ten človek, čo mal tých 300 kg, keď mu to povie, tak tí ľudia to úplne ináč berú, hej, lebo mňa neoklame ten človek, že toto sa nedá, alebo jedlo nefunguje. Príjem a výdaj sa nedá oklamať. To proste, koľko zjem kalórií za deň, toľko musím aj vydať, ešte navyše, keď chcem schudnúť. Ďalej, stretol som sa v týchto extrémnych premenách, mal som ten celý rok, stretol som sa s viacerými osobnosťami, či už Maroš Molnár, či už Chris Pavel, jeho manželka. A vlastne tento rok mi dal strašne moc s tým, že začal som sa venovať tomu, čo sa venujem. Chodím aj takto po školách, keď ma niekto zavolá, alebo chodím aj do škôl, na besedy, keď ľudia chcú počuť môj príbeh, tak im ho veľmi rád poviem. A venujem sa, mám aj svoje centrum zdravia v Žiline, do ktorého by som vás chcel, som sa dohodol aj s pani učiteľkou, ešte sa dohodnem učiteľmi, s pani riaditeľkou, do ktorého by som vás chcel pozvať. A možno by bolo asi najlepšie a najrozumnejšie, aby ste to videli na vlastné oči. Budem rád, keď si aj nejaké stroje odskúšate, nejaké občerstvenie vám pripravím, čo sa týka zdravej výživy, zdravej stravy. Skúsim vám tam ešte aj nejaké prekvapenie, aby tam prišla nejaká osobnosť, možno aj tu Ľubka, aj Jessiku, aby ste ich videli tiež naživo. Oni tam budú nejaké veci aj so mnou spolupracovať, nejaké tréningy. Takže do budúcna by som bol veľmi rád, keby ste navštívili toto moje centrum, ktoré je zamerané na cvičenie, na zdravú výživu, na zdravú stravu. Dobre, čo sa týka zdravej stravy, ešte sa môžeme k tomu vrátiť. Nechcem vám vysvetľovať veci, čo sa týka
ako má kto jesť, ako má presne a zloženie. Jednak by ste si z toho asi nič nezobrali teraz, v tomto prípade. Ono je to nadlhšie a vy sami viete, čo je pre vás dobré, čo nie. Myslím si, že obmedziť ten cukor a cukor, čokolády a rôzne také kalorické veci, viete sami, že to nie je dobré. Že toto všetko, čo obsahuje tá strava, že je zdravé jesť veľa zeleninky, je zdravé jesť veľa ovocia, piť menej sladkých vôd, tieto veci vy dobre všetci ovládate. Tak myslím si, že tieto veci by som tu ani nejak nevysvetloval, ale čo sa týka zdravého pohybu, skôr by som išiel do týchto vecí, lebo teraz je veľký trend napríklad otužovanie. Robí niekto otužovanie? Ja. Hej? A kde otužuješ? Kde sa kúpeš? Povedz mi, kde otužuješ, keď robíš otužovanie? Zime viac niekto, keď sa prepadnem, keď ho... Aha, dobre. Tak to nie je otužovanie, ale dobre, no už keď sa prepadneš, už keď sa prepadneš v tom jazierku a keď sa ti nič nestane, tak je to dobre. Čo sa týka tréningov, viem, že máte telesnú výchovu, máte veľmi dobrých učiteľov telesnej výchovy a budem rád, keď aj v mojom centre pani učitelia alebo pani učiteľky si s nami zacvičia, poukazujem vám všetky tieto stroje, aby sme sa naučili, môžeme si dať aj nejaké zostavy na vlastnú váhu, budem veľmi rád, že to bude pre vás také oživenie. Čo sa týka tohto taniera, alebo dá sa povedať krúhu, kto by mi vedel povedať, ktorej potraviny je tu najviac? Môžete kľudne dosť zakričať. Môžete. Najviac asi nie. Pozri lepšie. Ovocie a zelenina, hej? Povedzte mi, čo obsahuje ovocie a zelenina. Vitamíny. Aké vitamíny? Presne tak. Sú tam ešte aj nejaké podskupiny tých vitamínov, dobre. Áno, obsahujú vitamíny A, B, C, D a rôzne ďalšie. Prečo je ten trojuholník asi najväčší? Povedzte mi. Povedz. Áno, je to najzdravšie, obsahuje to jednak veľké množstvo vitamínov, veľké množstvo vlákniny, vody, ktorú potrebujeme k životu. Ďalší trojuholník, povedzte mi. Chlieb, ríža, cestoviny, zemiaky. Povedzte mi, na čo to je dobré. Čo to obsahuje najviac? Asi najväčšiu zložku, čo obsahujú vlastne títo potraviny. Obsahujú sacharidy. Vieme, na čo sú dobré sacharidy? Nie, na energiu. Na dlhotrvajúcu energiu. Takto. Keď papáme, ja neviem, roštek alebo chlebík, čo je lepšie? Celozrný alebo biely? Celozrný. Prečo? Ešte raz. Áno. V podstate áno, je tmavší, ale keď je tmavší, ono, ja viem, že teraz veľa sa aj prifarbieva, hej, aby to malo nejakú takú akože štruktúru, že áno, je to čierne, je to zdravé. Nie. Vlastne, keď je tmavší, je to preto, lebo má... Vlastne tá múka je pomletá, nie je moc, ako by som to povedal, najemno. Lebo čím je jemnejšia tá múka pomletá, tým je belší ten chlebík a obsahuje viac cukru. Jednak, keď je ten chlebík čierny a je tá múka hrubšie pomletá, alebo sú tam ešte nejaké iné štruktúry, tak je vlastne to telo si nezoberie toľko, nestráví vlastne všetko z toho chlebika a nestráví, je to pomaličky stráviteľné, takže dlhšie vydrží brúšku a není ste tak často hladní. Obsahuje to menej cukru a vravím, prečistí to aj žalúdok a prečistí to aj črievka. Hej? Takže vždy je lepšie tu jesť tie celozrnné potraviny ako tie biele. Lebo tie biele, jednak ste veľmi rýchlo hladní a obsahuje to strašne veľa cukru.
Takto by som vám to chcel vysvetliť, aby ste to troška aj pochopili. Ďalej, čo tam máme? Meso, ryby, vajcia. Povedzte mi niečo. Viete niekto niečo? Povedz, nech sa páči. Áno, ďalej. Bielkoviny, kto si povedal? Áno, bielkoviny. Na čo nám to vlastne slúži? Povedzte mi. Tak, svojimi jednoduchými slovami. Áno, ešte ďalej. Áno, svalov, hlavne svalov a aby sme rastli, aby sme sa zvyšovali kosti. Je to vlastne stavebný materiál, hej, bielkovina. Dobre, mlieko a mliečne výrobky. Povedzte mi niečo o mliečni. Čo obsahujú hlavne? Už sme toto dneska spomenuli. Bielkoviny, áno. Je to, jednak to slúži, má to veľké množstvo vitamínov a slúži to, áno, má to veľké množstvo bielkovín, zase naraz svalov a kosti celkového tela. Dobre, ten najmenší trojuholník na spodu tohoto grafu je čo? Jedlá a nápoje s vysokým obsahom tuku a cukru. Niečo mi povedzte na to. No? Je to najlepšie, čo môže byť. To je jedna z vecí, áno, je to najlepšie, čo môže byť. Ďalej. No, povedzte mi. Ako v podstate áno, hej, hovorí sa, že je to nadbytočné jedlo, viete, len ono každý povie, je to nadbytočné jedlo a všetci to jeme, hej. Takže neviem, asi by som sa neschovoval za to, že je to nadbytočné jedlo a všetci to máme rádi, všetci to jeme, áno. Len ja sa riadím jednou vecou, všetkoho s mierou. A preto je aj taká moje také heslo, čo stále si vždy pripomínam, čo sa týka aj stravovania. Raňajky zjedz, obed sa rozdiel a večeru daruj. Ako funguje to staročia a vždy to je tak, ako to... Proste na tí raňajky by som zjedol aj tí sacharidy, aj dal by som si aj niečo sladké. Na obed by som už išiel striedmo, dal by som si zeleninku, mesko, nejaký ten sacharid, nejakú prílohu. A na večeru už by som fakt veľmi striedmo papal, aby sa to telo, lebo keď sa to telo ukladá na večer, tak tedy čo najmenej trávi a už je v kľudovom režime. Takže vtedy to telo už len oddychuje a by ani ten žalúdok nemal nejak v noci pracovať. No, čo sa týka ešte toho cukru a tých nápojov sladkých. Kto má rád nejaké sladké nápoje, kto ich veľa pije? Teraz je trend piť aj nápoje, no kolu áno, to je aj predtým, ale veľa pijete aj energetických nápojov, pravda? Kofeín, takéto, nepije to nikto? Hel napríklad, alebo nie, neviem, tuším, že... Myslel som si. Nie, nemyslím len tieto, ale chcem vás vystrihať aj týmto nápojom, vlastne... Jednak obsahujú strašne moc, nie myslím sladkých, ale tých energetických. Obsahujú veľké množstvo cukru a veľké množstvo povzbudivých látok. A myslím, že tieto povzbudivé látky sú nie moc dobré aj pre vás, lebo ono to telo nepotrebuje toľko kofeínu, koľko je napríklad, hej, nepotrebuje toľko kofeínu, koľko je v tých nápojoch, lebo potom ste moc nabudení a nedaj Boh to vypijete, ja neviem, nejak podvečer a zaspíte o jednej, o druhej ráno. Hej, tomuto by som sa vystrihal. Vôbec by som to nepil, tieto energetické nápoje, lebo fakt sú nie je zdravé. Dobre, toto by bolo asi všetko, čo som vám chcel povedať. Nechcel som to nejako rozvádzať, lebo viem, že takéto veci preberáte aj s pánim učiteľmi, ale chcem sa vás ešte jednu vec spýtať. Či by ste mali záujem o tú, že by ste prišli ku nám do centra sa pozrieť? Dobre, ja sa potom dohodnem s pánim učiteľom. Áno, vybavíme to tak. Aj pán dekan by prišiel. A ďalšia z vecí, ešte sa chcem, ak máte niekto nejaké otázky na mňa, čo sa týka, môžete sa kľudne pýtať. Čo sa týka aj premien, hoci čo, môžete sa kľudne opýtať. Ja sa chcem opýtať, kto sa prihlásil do premien a či to je naozaj tak, že tí ľudia nevedia, alebo to len hrajú? Takto, prihlásil ma brat, ja som už potom komunikoval s produkciou a oni sa to snažia. Ja napríklad som nevedel o tom. Naozaj som nevedel o tom
A myslím si, že ešte sa nestalo to, aby niekto o tom vedel, lebo naozaj toto fakt si šperkujú, lebo to je jeden zo základných vecí tých extrémnych premien, ktoré sa snažia, lebo oni potrebujú ten okamih. A na tom sa stáva aj ten príbeh, všetko sa stáva dosť na tomto prvom okamihu. Takže oni to dozaj, ako tam sú také, že prídu k vám, natočia nejaké veci, ale vás je nejak 24 a oni stále rozprávajú, nie, nejdete, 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 uvidíme, uvidíme, viete, oni vás držia v tom a vyberú nejakých 12. Ale vždy je, tých 24 je počet a potom vyberú nejakých 12, tých už potom postupne si zoberú do toho bootcampu. Akože bootcampu, do nejakého kempu, tam sme boli nejaké 2 týždne, tam nás nadstavili a potom už sme išli. No pýtajte sa ešte niečo, čo by ste chceli vedieť? Ja zaujímavé, že ako často a čo ste jednotli ste najviac v živote prijímal nejakú modlobie, neviem, čo najviac ste jednotli, či častejšie ako vás? Viete čo? 5 krát, 10 krát. Nie, ono ani nie často, ono, takto ja vám poviem, človek si to ani neuvedomí, že vlastne, takto, ja som vždy prišiel, to bola moja výhovorka, ale to počujem aj drtivej väčšine ľudí. Ja som dneska ani nič nejedol. Ja som dneska ani nič nejedol a s tým sa vlastne som sa omlúval, že som večer pomaly vysypal do seba ledničku. Hej? A to je najhoršie, čo môže byť, lebo ako som spomínal, to telo na ten večer by malo byť prázdne, hej? Keď ide to telo odpočívať a spať. A ďalšia z vecí, aj to jedlo, hej, keď tak spätne sa teraz tomu vracám, ja som jedol strašne veľa, strašné kvanta jedla. Ja už som ku koncu, keď som bol vlastne pred tými extrémnymi bremenami, príklad poviem, hej, zoberte si, máte, ja neviem, nedeľný obed, máte, ja neviem, kurča, máte rýžu, omáčku, hej, klasický nedeľný obed. A ja už som ku koncu bol v takom štádiu, že ja som si proste, každý si oddelil svoju porciu a ja som si vlastne na ten plech vysypal rýžu a jedol som to tak. Hej, tak to už bol taký extrém u mňa. Áno. Hej, tak to už bol fakt taký extrém a... tak už ste potom v extréme. Hej, musíte, dajte pozor na to. Ale tak ako záleží od mosta, viete, no koľko ste zjedol, koľko ste spapali rýže, koľko spapáte rýže? Rýžu mám strašne. A ja? Hej. No koľko ste tak spapali rýže, keď ste mu dal do toho plechu? Kilo? Nie, kilo je moc. No tak ja som kilo bez problémov dal. Kilo je plný hrniec v podstate, vieš? To je plný hrniec. No, tak vidíte, tak to je... Záleží strašne, áno, na tom množstve toho jedla. Vy si aj môžete stále tvrdiť, že áno, málo, málo, ale fakt záleží. Keď sa zbadáte, alebo keď si len, ja aj teraz poviem ľudí, čo u mňa chudnú, alebo čo idú do toho procesu, veľakrát im poviem, viete čo, skúste si písať, čo zjete a vypijete. A keď mi tvrdí, áno, zjedol som toto a toto, vedia som málo a nakoniec príde za 2, za 3 dní, že fakt má si pravdu, že je to veľké kvantum. Hej, že ten človek ani nezistí, až keď sa nezačne kontrolovať s tým, že si to musí písať, vlastne ten množstvo tej stravy, až potom ho udiví vlastne množstvo tej stravy, ktoré spapal. Takže naozaj, naozaj zle som sa stravoval a to nehľadieť na to, že či ráno, na obed, večer, to v noci išli šupy, alebo som prišiel, moja práca bola dosť často v noci, no často, prevažne, hej. Lebo som mal pohostinstvo, mal som, ja neviem, diskotéku, taxislužbu. Takže gro tej mojej práce bolo v noci. A vtedy neodhadnete tú stravu. Hej, lebo cez deň, ja neviem, chcete dospať niečo, zjete čosi, čosi. A v noci, hlavne keď prídete z práce, alebo v noci strašne veľa spapate. Takže aj vlastne veľký problém je aj ten spánok. Lebo zás sa vrátim k tým našim otcom a mamám, starým. Oni vždy vedeli povedať, noc má svoju moc. A je to naozaj pravda. Ja ešte požiadam vás rozhodnúť na miešanie stravy, povedzme, ja neviem. Čo s čím sa nejako môže byť, alebo čo je nezdravá, čo má niečo nebezpečné, ale ja neviem, čokoláda z rýžou, alebo aj... Pozrite sa. Ak vám to chutí, môžete to miešať s čím chcete. Není to...
Tak to vám poviem, ono, ja preferujem skôr, už keď si mám dať na obed nejakú tú prílohu, tak si vždy polku oddelím, hej, keď aj niekde reštaurácii polku prílohy dám nabok, hej. Lebo viem, že mne to nerobí dobre, tie prílohy. A skôr preferujem to, že strašne moc zeleniny, teraz som sa naučil aj tak, že ja neviem, idem si dať obed, zeleninu zjem na začiatku, nejakú paradajku alebo uhorku, počas obeda skúšam a ešte aj po obede. Ako hneď po obede si dám ešte troška zeleniny a vlastne tým sa aj zaplním a znížim aj ten cukor v krvi, hej, s tou zeleninkou. Ako v podstate, ako vám chutí, ja neviem, ja moc na obed to sladké nepreferujem, ale keď kto si má rád sladké, jednak sa z toho ani nenasytím, z toho sladkého, a potom špekulujem celý deň, že som hladný a že rozmýšľam, ako mňa osobne najviac zasytí to meso. Ešte mám jednu otázku. Váš názor na polievky, lebo mnoho žiakov tu často nejeli rád na polievky. No, polievečky by som asi preferoval, že áno. Áno, polievečky sú dobré. Takto. Treba rozlišovať polievku a polievku. Ono, kedysi sa robili polievky zahustené múkou a to moc ja nepreferujem, lebo jednak to má veľké množstvo sacharidov a veľké množstvo zbytočných kalórií. Takže a viem, že teraz sa aj u vás moderne varí, že sa málo čo zahustuje múkou. Úplne minimálne množstvo, že veľa vecí sa dá zahustiť zeleninkou rozmixovanou. A určite do polievečky by som papal, aj to doporučujem, ale hlavne také zeleninové a bez zahustenia. Ale áno, áno, polievky sú dobré, lebo zobudia organizmus, zobudia žalúdok na to, aby mohol prijímať ďalšiu stravu. No, pýtajte sa. Nech sa páči. Aký je pre vás náročný teraz udržať si vlastne váhu a neprepadnúť? Viete čo, no takto, ja veľa vecí experimentujem sám na sebe a je to veľmi ťažké, poviem pravdu, lebo vy stále, ja som nebol na operácii žalúdka, ja ten žalúdok mám stále rozjedený. Ja keby som sa zabudol, tak ja zjem to isté kvantum, čo som zjedol aj predtým. To nie je pravda, že sa vám stiahne žalúdok. Ja tomu neverím, lebo mne sa osobne nestiahol. Hej, takže vždy to nutkanie tam je a ja si dovolím tvrdiť, že čo sa týka obezity, tak už takéto morbidnej obezity je to určitá závislosť, hej? A vy keď si nedáte pozor, tam vpadnete veľmi rýchlo. Veľa ľudí je s obrovským jojo efektom, keď schudne, ja neviem, 50, ja neviem, príklad, nie 50, to je moc asi, 20 kg, tak priberie na za 30, hej? To sú také obrovské šupy na organizmus a na psychiku človeka, že sa vám vyskytne možno aj nejaký malý problém, čo by ste v minulosti vyriešili bez toho, tak vy to zajete takými kvantami jedla, že ani nebudete vedieť a vrátite sa nie 20, ale 10 kg ešte navyše. Až vždy tá výhovorka príde, a veď som schudol, ešte schudnem, alebo od pondelka začnem, alebo začnem od nového roku. Takže ja to beriem ako určitú závislosť. Musel som sa s tým zmieriť a proste stále som v tom nutkaní a stále som v tom, ako by som to povedal, kolotočí toho, že dám si, nedám si, dám si, nedám si. No. Tak, ako na celý život. No, na celý život. A to som vám chcel ešte povedať jednu vec, že keď sa tak spätne tomu vracám, ja som vlastne v tomto, v týchto veciach, keď sa aj musím udržať, alebo keď vlastne mám tie ťažké stavy, alebo čo, tak mne osobne pomôže aj modlitba. Hej, ja som to aj preferoval v tej relácii. Áno, ja som sa našiel s Bohom s tým, že vždy sa snažím pomodliť a troška sa ukľudniť, prejsť. Veľakrát vyhľadávam aj proste sú stavy také, že si sadnem do kostola, či už v Žiline, alebo niekde inde a chvíľu si posedím a som len sám. Hej? Že toto ma tak naplňa, toto ma tak troška ukludňuje. No. Možno je to cesta pre niekoho, možno si niekto myslí, také, ale proste ja som sa v tom našiel a proste toto preferujem. Nech sa páči. Keď vyšiel ten moment ako v vašom živote, kde ste si povedali, že to váho, že dosť, čo bolo taký spúšťač v tom momentu,
že kvôli čomu tá motivácia bola. A druhú otázku sme vlastne asi odpovedali. Keď prišli krízy, do procesu odpovedia, že ako si vlastne prekonali, či to bol názorný postol, alebo niečo nevám pomáhať. Nevravím, že kostol. Ja som povedal, že ten, proste tam som, tam sa okuní buď. Riešil som to tak, že proste potreboval som ísť desi do kľudu. A tam ten kľud nájdem. To je pre mňa kľud, hej. Viem, že je to, ja neviem, koľkokrát idem, som v Žiline, zastavím sa, vždy je otvorený. Hej, lebo vy z toho hluku ste zrazu v tichu. Hej, toto je pre mňa také podstatné. Pomodlím sa dve základné veci a chvíľu len sedím a rozjímam. Není som taký, že budem sa jeden rúženec druhý. Proste potrebujem sa pomodliť svoju vec a kľudne rozjímam a som v kľude. A ten spúšťací moment, povedal som si vtedy jednu vec, že Jano, čo robíš? Všetci ti behajú kolorite s prepačením a ty sa nevieš proste spamätať a nevieš zabrať, alebo či je už tento moment proste... Tam vás zavrú na tí 2 týždne, zoberú vám telefón, vlastne je to dobre nadstavené, hej, tie extrémne premeny, a máte sami čas na seba. Tam, ja neviem, si ráno odcvičíte, zase ste sám až do obeda, potom si zase na obed, čo si odcvičíte, a zase ste až do večera sám. Oni to preferovali, aby ste boli sám. A vlastne je to tak nadstavené, že tam sa vlastne ten človek musí nájsť. Hej, že vlastne ja som sa tam našiel a išiel som si novou cestou. Možno to tak malo byť, ja to vždy poviem. Každý máme určitú cestu určenú a možno to tak Boh chcel, ja neviem. Ťažko povedať teraz, či to je tak alebo tak. Keď máte vždy úplne odrezaného sveta od rodiny, a od všetkého, určite áno. Nič. Nesmiete mať kontakt. No, takže... Niečo asi robila aj cirkev, všetko úplne cvičenie odrezaného sveta. Niečo na tom asi je, no. No. Niečo na tom asi určite áno je. Ja som absolvoval tu do Kompostely. Čo je vlastne sám. To je ináč môj sen. No, odpovedčam. Je človek, sobr, že keď chceme nájsť vlastne Krista, má ísť do Svetej Zeme, to nájsť Boha. Keď chceme nájsť církev, že má tu pápeža, hlavu chceme nájsť do Ríma, keď chceme nájsť sám seba, tam aj do Kompozie, tam úplne sám do seba na to cestu. Keď nemáme človek nakladá sám seba a je to vlastne úžasné, na konci Kompozie, tam je ten rituál, kedy človek vyzlečie to starovlečenie, spáli ho, vlečí sa do nového, že nastane tá premiena. To ani neviem. Nastane tá fyzická, bude to námaha aj fyzická. To ani neviem, to je super. Je vlastne človek sám a to je fakt dôležité byť sám do sebe. Ísť do hodky, že človek objavuje to, tie nové veci, niekedy sa aj zháči na rôzne veci a niekedy prekápe, milujete, nemilujete, ale to podrobí. Ono, toto mi aj jeden môj dobrý známy, pán farár, spomínal presne o tejto Kompostele. A áno, je to môj sen, ale tuším, že je aj kratšia, aj dlhšia. Na tú kratšiu by som si asi trúfal. No, nejak tak mi to vysvetloval, áno. Ale určite je to môj jeden z mojich snov. Ďakujem. No, nech sa páči ešte, ak by ste mali niekto nejakú otázku. Čo sa chcete opýtať, či dávate nejaké obušťaky, napríklad ako sú Vianoce oslavy, alebo vedia, že prídete vy a spravia vám nejaké zvláštne? Takto, nevyžadujem. Kedysi áno, kedysi to tak bolo, keď bola aj svadba, keď som bol v tej relácii, to si pamätám, mala moja sesternica svadbu, tak mi všetko nachystali. Áno, vtedy som to tak, že chystali osobitne pre mňa, ale teraz to nevyžadujem. Proste, keď mám mať, ja to mám čidel. Keď to mám mať, tak si to dám, väčšinou si to dávam v sobotu, nedelu, ale áno, mávam opušťaky, mávam, určite mám, lebo aj predtým boli detičky, ja som sa ich pýtal, že či majú radi sladké, či majú radi, všetci zdvihli ruky aj na to, aj na to. Vravím, tak netreba ani to sladké, ani nič také nezdravé nejak zatracovať, áno, treba si dať ale všetkého s mierou. Ako opušťaky mám takisto, som normálny človek ako každý iný. Hej, že teraz sa tu budem hrať na fitnessaka, že 10 rokov nebudem jesť Kinder čokoládu, alebo čo, prečo? Bytočné. Tak či tak, ten, čo vám to bude najviac tvrdiť, ten to bude jesť za rohom. Tak toto je. Povedzte ešte, nech sa páči. Pýtajte sa.
Či všetko? Ty máte tu premenu centru. Koľko mi tam chodilo? Viete čo, ja to mám skôr individuálky, mám vám teraz dosť, lebo teraz sa to tak troška rozbehlo po lete, leto je vždy taký útlum. A ono ťažko povedať, ono dosť urobila aj korona. Teraz mi tak za deň príde možno 20-30 ľudí na tie kruhovky, rátame kruhovky, hej, nebudem rátať individuálky. Mám aj do obeda, aj po obede cvičenie, ale čo sa týka predkoronové, to som bol ešte v Uvarine, tak to bol vtedy taký boom. Tak to chodilo okolo 100-120 ľudí denne. Teraz je to už menej, ale myslím, že to je akože aj celosvetový trend, že tí ľudia cez tú koronu strašne zleniveli. Neviem, a bude to veľký problém. Áno, väčšinou to tak nadstavujem, že ten človek už zostane v tej komunite. Hej, lebo ono, keď je aj človek, že má stále, to je, zoberte si, keď je, ja neviem, s miernou nadváhou, človek, keď to tak poviem, hej, v úvodzovkách, tak tá tendencia tam bude stále. A keď si, sú ľudia, čo si nájdu aj normálnu cestu, že proste začnú športovať a že, ja neviem, prídu raz za rok, len mám pozrieť na kavičku, ale sú ľudia, čo zostanú v tej komunite a, ja neviem, píšeme si, alebo keď sa dlhšie neozve, tak sa mu ozveme my, alebo on mi napíše, že teraz mám problém s nejaké zdravotné problémy, že prídem. Veľa razy sa stane, dievčatá, že otehotnejú, ale za 2 roky sa vrátia, a za rok a pol, takže super. Ja som spomínal, že som bol s pánom pár rozdobných cvičení. Áno. Hej. Každý deň má tie návyky. Bol sa pamätám asi 5 rokov dozadu, ja som to troška posvedomia. Hej. Boli si návyky, ak nebol za polížiarný. A tedy som mu takú prednášku teral. Hej. A teraz, to sa mi ľudí, že bol pobyt, mám nie ten polnoc. On má prvý vytiaľ, či ideme vlastne sa prejsť. A včera sme boli okolo Kalvárie, 6 km. Mm-hmm. Keby som dobral pred 5 roky, tak ten dosvás skápil rovno pod Kalváriu. Hej. A ešte dookola tempo všetko držal, ako máte pojval, ale perfektne, ako som bol, prvé som musel pochváliť. A som normálne potom povedal, že či sa aj školi sa mi cvičiť. Povedal, že momentálne, čo to nestihal, ale že sa vráti späť. Áno, áno. On chodil pravidelne, hej. My sme sa aj posmiali s Pavkom, on veľmi pekne schudol, on pekne schudol. A on je drič, tak ako klobúk dole pred ním, aj že stíha tieto svoje povinnosti a ešte chodil, však on chodí z Nových Bystric do Žiliny chodil, takže je to ako klobúk dole pred ním. 3 razy do týždňa, takže a fakt naozaj. No môžete sa ešte, nech sa páči, ak vás niečo napadne. Ja som kedy si prezýval, má to prezývať stále, že nízkodušný. Hej, musí, hej, nízkodušný. To zmení teraz. Lebo ich nie je také nízke tušky, kde by sú troška premenosť. Dobre, tak ak máte už otázky, tak ďakujeme veľmi pekne pánovi Zhodoňovi, že si našiel čas. Chcel vám ešte povedať, že budem veľmi rád. Ja sa dohodnem aj s pánmi učiteľkami, s pani riaditeľkou, aj s pánom dekanom a urobíme taký, nazvem to, deň otvorených dverí, a keď sa zastavíte u nás v centre, dobre? Budete mať troška také oživenie.